Kristína Nikola zo Šarišských Draviec na východe Slovenska je dôkazom toho, že odhodlanie, chuť pomáhať a silná vôľa dokážu prekonať aj tie najväčšie prekážky. Hoci je odkázaná na invalidný vozík, jej život je plný pohybu. Nie fyzického, ale ľudského. Už druhý rok je pevnou súčasťou pátracieho tímu Východ. Dnes je zároveň aj hlasom, ktorý šíri povedomie o ich práci. Napríklad aj na strednej škole, ktorú kedysi navštevovala. Áno, počúvam. Ahoj Jozef, len ťa chcem informovať, Že som objavila komentár. že by sa mohla nachádzať vo Veľkej Lovnici. Tak toto vyzerá v praxi, keď je Kristína Nikola síce doma, ale ochotná pomôcť ako dobrovoľník pri pátraní. Začalo to tým, že zareagovala na výzvu pátracieho tímu Východ, keď hľadali nových dobrovoľníkov. Odvtedy im pomáha priamo z domu. Nie je tam žiaden ďalší komentár. Ktorý by nás mohol posunúť v pátraní. Okrem iného dozerá na sociálne siete a dbá na to, aby sa informácie dostali k čo najväčšiemu počtu ľudí a zároveň aby sa relevantné reakcie dostali k pátračom v teréne. Pravdu poviem, že využívame ju veľmi často, aj v nočných hodinách, aj v skôrých ranných hodinách. Kristína Nikola sa vrátila do školy, ktorú kedysi navštevovala. Teraz nie ako žiačka. Už 2 roky je pevnou súčasťou pátracieho tímu Východ. Aj keď sa nemôže zúčastňovať terénnych pátracích akcií, tak ako ostatní členovia, našla si svoje miesto v komunikácii, organizácii a podpore, ktorá je predtým rovnako neoceniteľná. Pre Kristínu Nikolu to bol silný moment. Vrátiť sa na miesto, kde kedysi sedela v lavici ako študentka. No dnes prišla ako niekto, kto má čo odozdať mladšej generácii. Tu si chodila na školu? No, 4 roky. Aký si mala odbor? Pracovník marketingu. Ten návrat je pre mňa vždycky taký radostný. Ja sa tu stále s radosťou vraciam. A ja sa veľmi teším, že aj Nikolka, ktorá má handicap, dokáže sa zaradiť do života. Kvôli tomu sme potrebovali nejakého človeka, ktorý by nám presne to robil, že keď my sme v teréne, aby sledoval tie komentáre. Tak ja to hneď posúvam patračom do terénu a oni to už tým pracujú v teréne, si to overujú alebo idú po tej stope. Vo svojich prezentáciách nehovorí len o pátraní, ale aj o prekonávaní vlastných limitov. Ukazuje mladým ľuďom, že aj keď život nepriniesie vždy ideálne podmienky, každý si môže nájsť svoju cestu a byť užitočný pre druhých. Teraz, keď sedím na opačnej scéne, že ja mám tým žiakom niečo rozprávať, tak je to pre mňa trošku iné. Veľmi sa teším a myslím, že môže byť vzorom pre nás všetkých. Z Lipian, Kristína Nikola Sančíková A Vlado Jurek, televízia Joj.